No, ty si expert, kameruj. Ja nejdem, kameruj, ty. Treba trošku žije. Aj tu. Kamo, zakláč. Vidím, ten držia. Ešte nie dobro. Počkaj. Odchváč ho tam a iba aj dopredu na suchu a potom ho budeš ťahať dozadu. Iba dozadu. Nie, ja to jebnutý, ja ešte to mi dal. Tak jedem do vody, že iba tak No, ti bude vykúpaný, more. Kade pojeme nazad? Tak ako včera sme išli. Tam? Tak prejdeme. Umývarku otvorí ma dvere na Renaulti. To zvedú si ma poslať do piči. Ako bude Čechy umývať. Tak ako sme včera išli, sme prešli. jedme, aj ideme do chystá. A Miňovej, poďani ten traktor. Ja, ťahám, nevidí. Poď ešte trošku, dobre. A už iba ťahej, vyzor sa jedno. Lebo tak sa ťahne, že mi to od spodu ho dať. Dobre. Hop. Dropom, ale... No nájdi ho. To keď vytrhne nápravnicu, nic sa nestaje. Iba dozadu ešte. No dobre. Ale choď tu. Dobre. Jednu. A nemáš rýchlo tam na. Počkaj. Choď, no a keruj, more. Prevedeš. A nie štartuj, more, náči skoro benzín. Vidíme to je ráno. Joj, neko natječe dnuka voda. Ali ja už kaj taj vodi napije tereno. Pičke se dalje dalo obis. Prejdeš, preleď. Ty sa iba rozbehni. A ty to preletíš. Ty máš 4 válce, tebe by možno preskočil ďalej ako jemu, vieš. No vyskúšaj. My sme išli iba na 3. Nepustí ťa, pôjdem v koleji, nepustí ťa hore. A keby ide sa, Neprejde, Daj to tu je veľký rigol. No? Tak to čovnú. To? Barbara, čo? Aká Barbara? Toto na samote. Či nie je Dajte vidíš na toto. Ja neviem. A sa to A to je kto Barbara? A pokraj, vieš. Tu nám ma zapichne, Tu je tvrdé more, aha. tvrdý je tvoj kopot, tu je rigol. Jo, daj to prebeď. A tam ostanem. Ale tak sa aj už bližšie vyťahne, ako sa je to z tejto veľkej. No hýbaj, tak je sranda. Sa je to ťa Iba, lebo ja mám robotu. Ideme. Sa je to hýbaj, more. Ty koko, nezdržiavaj, no hýbaj. Natáčaj. Aby si nepovedal, tak ti ešte toto vytiahneš na to. Počkaj. Toto mu odhoď, Jano. Toto mu odhoď. Ale co prejde. To je vašo? Nie. Tak to by som pokyboval. Nie. Ale oči. Piči, jak sa strká na tomto bláte. Kurva! Aj z Janston. No dobro, neže ak mňa tu zrazí, ja mám 3 deti a ženu. O, ty hej! Miňo, telefón mi donies. A už je pozdne. Aj tak tam zahučí. Natáčaš to, Jano? Hej. Natáčaš. Dobre máš mobil? O, Celko, dobrý. to je nemoj, to je ľubom. A prečo sa ďaleko, ty kokot? A čo, tam aby ma ujebal vodou, tak Ale na... už priletím, poď po kraji. Tak choď na ty, no. Daj Na. sem. No tam zastane a bude. Už natáčaš? 4 minúty, nič. Áno, natáča všetko. Ojeb, ty osnovný.
To je kokot! Ale prešiel, more! Debil lúpis prostý! To je debil, more!